Čaute ľudia, dnes je špeciálny deň, pretože konečne budem mať ďalšiu zmenu na mojich vlasoch, nebude to farbenie, ale budú to opäť vrkôčiky. A teraz idem za mojou kamoškou Terkou, ideme do obchodu vybrať vlastne vlásky, ktoré budem mať. Tiež neviem, aké presne farby tam budú mať a čo z toho vznikne, ale určite to bude super, tak buďte pri tom. Už som tu s Terkou. Teraz ideme do toho storu, ako sa vlastne volá. Kanekalon store. Puste. Koľko farieb, ešte tam vzadu všetko? Tam sú aj také, aj z toho by sa to celkom dalo urobiť. Tam sú také, že ombre, že sú viacej barevné. Hej, hej, wow, tie sú tiež dobré. Dready, už hotové. To je mega veľké. Takže, ale pre nás najlepšie sú asi tieto materiály, ale áno. Akože môžeme skúsiť aj iný, keď by si chcela. Ja si niečo také, že do ružová, alebo kombinácia ružovej, slaborúžovej a slabomodrej. No tu je taká baby pink, aj tá je dobrá. Tak teraz si pripravujem Kanekalon. Máme takýto krásny modrý a potom máme ešte takýto krásny rúžový a taký oranžovo-žltý a nejak to pekne kombinujeme. Yes, akože ja som vám to vlastne ešte nestihla ukázať, ale som strašne zvedala, že ako to dáme dokopy. Asi najviac by som tam dala tej rúžovej, lebo to je moja najobľúbenejšia a potom uvidíme, že čo z toho vznikne. Inak to sú vlastne veci, ktoré tiež potrebujeme. Nejaké gumičky, ešte tam máme asi malé gumičky. Musíme si rozmyslieť, jak to vlastne chceš upliesť hore. Buď teda môžeme urobiť 2 alebo 4 tie základné, ale ja by som ich urobila viacej a aj nejaké, keby si chcela nejaké že ornamentky alebo cikcak alebo niečo také. Aj, tak ja by som to asi nechala na teba. Akože budú určite 2 dominantnejšie, ale že by som kľudne po stránku urobila sem tam niečo a tam je niečo originálne. Jasné. Ja si pamätám, jak my robili, viete, že už som mala tieto vrkočiky všelijaké viackrát a ono keď sa robia tie klasické braids, tak to častokrát bolí na začiatku, lebo vlastne ti musia ťahať tie vlasy, ale potom to stojí za to, ten výsledok. Ja viem asi všetky to. No. A tu jak si sa naučila, že... To som na YouTube urobím. To fakt, to takto si šikovná. Úplne prvé copiky, keď možno viete niektorí, čo ste pozerali staré videá, tak boli na Cypre a to boli také čierne, že ja som mala biele vlasy a dala som si čierne copiky. No akože maximálna doba u tých rastacopkov, čož sú vlastne tie braids, čo 2,5 mesiaca, niekto si to necháva až 3, ale ten tretí mesiac už býva taký náročnejší pre tú pokožku a pre tie vlasy, lebo už to dosť ťahá, jak sa to odrastá. No lebo my vlastne tento účes, aby ste vedeli, že čo sa tu deje, tak ho chystáme kvôli narodeninovej oslave. O, tak ideme na prvý? Ideme na prvý. Wow. Koľké cca sú to asi topiky alebo tvoj účes? Od tej doby, čo som si urobila na to kurz minulé leto, tak to s Kanekalonom vyloženie, to budú nejaké okolo tej 10. Ja poznám takto zo Slovenska osobne braiderku Copaňa Braider, ak poznáš a pozdravujem, ak pozeráš Copaňa, akože veľmi je to šikovná baba. No a teraz sa teším, že môžeme aj my spolu niečo vymyslieť, lebo toto je úplne super, ja to obdivujem, keď to človek takto vie spraviť. Čiže keď by ste chceli, môžete Terku kontaktovať. Máte dole jej Instagram. Inak tá modrá je podobná tomu kvetu hore, teraz keď pozerám. Trošku. Wow, to je mega, to je. Pú. Ešte dobre, že máme také veľké kreslo. No tak tá oranžová tam úplne to prebíja celé. To je sranda. Aspoň ťa nestratíme. Terka vám povie údržbu na noc, lebo častokrát sa aj pýtate trebárs, keď som mala také účesy, že ako to umývať, ako s tým spíš, tak Terka môže niečo k tomu povedať. Tak u týchto sa to neumýva. Tu proste čakáte dokým už to nie je akutné, aby ste si to dali dole a umýli. Ale čo sa týče noci, aby ste si to akože nerozhrabali, tak je na to taká super finta, ktorú viac menej podľa mňa nikto nemá rád. Zoberiete si silonky do tých nohavíc, dáte vždycky jeden cop a druhý cop a to, čo máte normálne, že v tejto oblasti na zadku a tak to si dáte tuto na hlavu a ono vám to drží vlastne, aby sa to toľko neponičilo cez tú noc. A je to veľmi elegantný šťus spánku. Tak to som ešte mimochodom nepočula. Dobré lifehacky, no. Že už to postupilo normálne, že ako vám to ide, madam? Je to pomaly, ale dobre. Hej. Nám zanedlo príde aj jedlo, sme si objednali walk-in, takže Terka bude mať prvýkrát. Už nám došlo jedlo. My sme postupili, čo sa týka vlasov. Niečo sa tam rýsuje. Wow. Teraz to asi bude trošku bolestivé. To nič sa ťa...
ísť spať s mokrými vlasmi sa silno nedoporučuje, lebo teraz to bude znieť blbo, hej, ale tie vlasy sa zaparujú a môžu plesniť. To bolo na tom TikToku, presne, mimochodom. A čo lupím ja mám? Teraz tu máme ľudia vlasová, poradňu vlasovú, poradňu. Tak ste počuli, že nechoďte spať s mokrými vlasmi a teraz, že čo na lupiny? Tu vpredu sa mi robia lupiny, reálne tu. Proste to môže byť aj chorobné, akože lupenka. To proste býva bežné, to sa musí chodiť na dermatológiu, ale lupiny častokrát to je proste, že tvoja pokožka jej nevyhovuje proste ten produkt, ten šampón, čo na ňu používaš. Používam osy, ten je drahý, austrálsky osy. A používaš ho dlho už? Proste občas použiť napríklad aj na citlivú pokožku. Takže Dixie. Žihľavovi. No. Tak už nám to prišlo. Terka prvýkrát ochutná. To mi chutná. Hej, je tam cítiť dobre tá omáčka. Áno, tá omáčka je na tom podľa mňa najlepšia. Už máme pojedle ľudia, bolo to výborné. Wow, Terka teraz robí krásny. Rybícap. Oh, rybánsky. Tie farby sú husté. A je to mega, akože halo. Už začína druhá strana postupovať. Bublinková pecka. Wow. Toto používame, tieto priesvitné gumičky. To je pekné. Ľudia, už prichádza úplné finále. Prichádzajú ozdoby. My sa smiali, že septum do vlasov. Je to hotové! Je to hotové! Akože, haló, madam. Nie, je začakrikovovek. To je úplne, že šikovnica, môžete tu sledovať Instagram, aj máte dole v popise. Yeah. Verím, že sa ti toto video páčilo, pokiaľ áno, tak daj like do komentu, môžeš napísať, ako sa ti páčia tieto vlasky. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. A keď videu. Nie, tak to nechceme vedieť. Hej, presne. Majte sa pekne, pa pa. Dámy a pánové, máme tu večer a musíme si uskladniť tieto vlasy, ako Terka povedala, tak ja som kúpila takúto lacnú pančuchu. Toto má ísť na hlavu a každý z tých copov majú ísť do jednej tej nohy, hej? To keď vydrží. No, len... sa zničí. Nezničí. Musí to byť. Kamo, čo to je? Problém. Dobre, máme jednu, dámy a pánové. Jaký chlubot. Druhá. A zatiaľ mi to ide rýchlo, iba 2 minúty prešli. Ťažké, toto je ťažké. Rýchlo som to zrobila. Tak toto vyzerá. Tak by si pár dve nohy mala. Ja sa s vami lúčim. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, koment. A vidíme sa na budúce. Čauk.